Ekologické čističe nefungujú? To ste neskúsili Greenlight produkty od Metafluxu. Green Hybrid Cleaner 7496 nahradza všetky odmasťovadlá ropného pôvodu. Je možné ho používať aj v umývacích stoloch. Pri vysokých teplotách nezačne zapáchať, pretože v sebe obsahuje dezinfekčnú látku. Greenlight Spray 7450 je ekologické odmasťovadlo nielen do ťažkého priemyslu, ale aj do potravinárstva s certifikátom NSF A1. Nerozleptáva a nepoškodzuje pokožku. Mycia pasta 75-80. V dielni, na stavbe aj v teréne s ňou umieš ruky aj tam, kde niet kohútika. Obsahuje regeneračné mlieko, nevysušuje pokožku. Green Hybrid Spray 7451 nahradza acetón, čističe a rozpúšťadlá ropného pôvodu, obsahuje látky z plne recyklovateľných surovín, hnací plyn je nehodľavý. Metaflux Greenline dokazuje, že moderná chémia môže byť výkonná a bezpečná.